Máme tu mnoho nových ľudí, ktorí ešte na našom výstupe neboli, takže vítam aj tých. Máme tu mnoho tých skalných vytrvalcov, ktorí sú tu každý rok. A máme tu aj tých, ktorí tej mojej myšlienky uverili ako prví a pred 7 rokmi sme sa v počte 30 zišli prvýkrát, takže už je to dnes 7. ročník a pred 7 rokmi sme práve tento kríž, ku ktorému dnes smerujeme, postavili. Ja ďakujem za to, že ste uverili tej mojej myšlienke, tej mojej ceste a budem veriť a dúfať, že spolu so mnou budete takými svetielkami tej nádeje v tej dnešnej dobe, často chaosu, možno zhonu, možno takých ťažkých chvíľ. Takže ďakujem ešte raz za to, že ste tu spolu so mnou. Počty vôbec nie sú rozhodujúce. Ja to vždy hovorím, že keď pôjdeme hore 5, tak ako to býva na Veľký piatok, však Peťo, alebo 11, tak aj to má svoje čaro. Naozaj mne nejde o to, aby tu bolo 500, alebo aby tu bolo 1000 ľudí. Ak prídeme 5, opakujem, tak pôjdeme 5. To ma naozaj poteší. Pretože ak zmeníme, alebo ak dáme nádej, čo je len jednému človeku, tak to naozaj pre mňa alebo pre nás môže veľa znamenať. Podporujem môjho triedneho, bývalého, lebo Pálko bol môj bývalý triedny učiteľ, takže ho podporujem v tejto myšlienke a súcitím s ním. Tí, ktorí poznáte môj príbeh, viete, že to začalo niekde v roku 2011, kedy som sám bojoval s onkologickým ochorením, ktoré sa mi potom po 2 rokoch vrátilo a tú cestu som si teda prešiel osobne 2-krát. Nie je to ani nejaká chvála, ani nejaké vystatovanie. Je to možno iba taká informácia, že prečo sme tu práve dnes. Takisto, ako aj po minulé roky, sú tu medzi nami ďalší, ktorí aj aktuálne bojujú s onkologickým ochorením a prišli na túto cestu s nádejou, možno vierou a možno nejakým očakávaním. Tak ďakujem aj im za tú veľkú obetu. Je tu medzi nami niekde, zatiaľ som nepostrehol, aj malý Janko. Janko Bobek, zdvihnite aspoň ruku, či už ste tu. Sú tam, dobre. Takže Janičko, ďalší taký veľký bojovník a teraz mám až zimomriavky. Ďalší taký dôkaz toho, že naozaj tam niekde hore je niečo silné, čo nás vedie a dodáva tú silu a energiu tým blízkym. Takým človekom bola aj naša Miška, ktorej dnešný pochod ja osobne z celého srdca a duše chcem venovať. Každý tu dnes prišiel so svojou myšlienkou, so svojou prosbou. Niekto prišiel na turistiku, ešte nebol v tomto kraji. Niekto prišiel na oslavu. Oslavujte, tešte sa, radujte sa. Pripíme si na zdravíčko, všetko k tomu patrí. A sú tu medzi nami aj takí, ktorí prišli možno poďakovať. Takže stretáme sa tu rôzne skupiny ľudí s vďakou, prosbami, tí, ktorí prišli na oslavu, tí, ktorí prišli na turistiku. Za každého jedného naozaj ďakujem. Tak ako po tej ceste, ktorú opakujem sa, mnohí z nás už poznajú, tí, ktorí nie, tak tá cesta mne osobne pripomína naozaj tú cestu, ktorou som si prešiel v tej nemocnici. Čiže na začiatku počuli ste, hrobárek je chorý, už zomiera a tak ďalej. Veľa ľudí, roznesie sa to všade, tak ako to bol príbeh Mišky a tak ďalej. Veľa ľudí. Čiže na začiatku áno. A už potom človek nastupuje na tú cestu tej liečby. Prvé také obzretia, malý chaos, veľa ľudí okolo vás, každý sa zaujíma, s každým sa pozdravíte. A už potom prídu tie prvé úskalia. Takže tak ako ste tu vy dnes, každý s inou myšlienkou, iným poslaním, tak aj na tej ceste. Každý ten jeden kamienok, ktorý tam bude, každý jeden kamienok, ktorý tam bude, tak aj dnes, každý jeden človek, ktorý tu z nás je, tak verím tomu, že
má význam v našom živote a je to nejak dopredu dané, že práve my sme sa tu dnes mali stretnúť. My si dnes vypočujeme aj iné príbehy, nielen ten môj, a možno spoznáme ľudí, ktorí prekonali alebo prežívajú o moc ťažšie chvíle, ako som prekonal ja. Takže dnes som tu ja hlavne kvôli Miške, s ktorou sme sa ešte v apríli bavili o tom, že naozaj ten letný výstup obetujeme, že príde opäť aj ona, že dokáže zasa nie len ostatným, ale hlavne sebe, že to ešte všetko prekoná. Jej osud a misia bola asi napísaná inak a tak ako aj minulý rok, keď sme pomáhali rodine Kebiskových, kde otec tiež chvíľu pred výstupom opustil svoju rodinu a 3 deti, tak hovoríme, že tie odpovede na tie naše otázky, že prečo a prečo teraz, prečo taká mladá, prečo taká odhodlaná, prečo taká húževnatá. V poslednej chvíli sa mi dostávajú do rúk a do cesty knihy s témami a myšlienkami práve takýchto pacientov, dokonca aj klinickej smrti. A sú to veľmi zaujímavé príbehy, dokázané aj vedou, aj lekármi. Takže ja bez toho, aby som nejak smútil alebo nejak sa utápal v tých myšlienkach, tak verím, že Miška je na tom správnom mieste a to, čo mala zanechať na tejto zemi, zanechala. A my ostatní, alebo jej blízky, to pochopíme neskôr a potom si povieme, asi preto to malo tú chvíľu a ten význam. My sme teda Miške prislúbili pomoc, žiaľ už tá pomoc nebude priamo adresovaná, ale dokončíme teda tú našu myšlienku. Miška tu zanechala rodinu, svoju dcerku, ktorá ide do školy, takže podporíme ten štart, možno detskú izbu, možno niečo, čo im spríjemní tie spoločné chvíle. Takže to vôbec nehrá rolu. Zhora potom pôjdeme zasa spoločne až do Kolárovickú základnej škole, kde už nás bude čakať skvelá fazulovica od Emila Uherka s rodinou a skvelý gulášik. Takže ja ďakujem polovníkom z Predmiera, zastúpení od Nora Kováčika, ktorý to celé tak riadil. Ďakujem veľmi pekne. Fazulovica teda od pána Uherka a Alko Nealko, spoločnosť Archaniel a Lácko Bulo. Samozrejme obec Kolárovice, základná škola Kolárovice a všetci a hlavne každý jeden z vás. Iba tým, že ste tu, tak pre mňa to veľa znamená. Takže taký jeden spoločný potlesk, to ma vždy tak nabudí a ináč ten príhovor vyzeral úplne inak. Nechcel som čítať, ale tam v závere bolo, že ak má Miška nejakú priepustku, tak aby nám dala také malé znameničko, že je tu s nami. Takže tých pár kvapiek bolo pre mňa prvé znamenie a toto slniečko je pre mňa to druhé znamenie. Takže ďakujeme a ideme na to. Dievčatá moc nemilte, lebo minulý rok navarili pre 300 ľudí a bolo nás nejakých 280, takže až to kuchár nemá ťažké. Štartujeme a prosím, čakáme sa aspoň na tých lúčkach, áno? Takže ďakujem a ideme na to. Neprepali ho, nechá. Háčacie, jak sa říkajú. Dali sme to. Tak vážení priatelia, aby bol aj čas na ten guláš a na to pivko v tomto kolečku
sa lúčime krásnou pesničkou. Že som šelára, frajera mi netreba. Že som šelára, frajera mi netreba. Nepoloví od veci, dať si to pole